Už. Rukavice by som poprosil. Zomri, kým si to také rukavice. No, tak. Zime, ja som rukavice. Jasne. Dobre, dal som, že dôležité je, kde máte dlaň. Pamätáte si to? No, tak strávte dlaň tam, kde baví. Takže zatiaľ ho máte len stlačený. Tak ako teraz áno. Ale frekvenciu potrebujete udržať nad 90. Tu sú tie zelené číslice vpravo. Ste na 65. Potrebujete tam mať nad 90. Tak ako teraz je to správne. Žlizákom hlavy potrebujete ho zväčšiť. Uniká vám vzduch mimo figurínu. Tak ako teraz, ešte jeden. Výborne. A znova 30 stlačení. No, výborne. Chcete ísť na ostrov, na zápis? Ešte si počkám. Tak, počkajte, nech sa páči. Ďalší, prosím. Kto chce, to môže skúšať.